Máme niečo po 11. hodine a to je typický čas pre náš forexový výhľad s Janom Beňákom. Po upozorní na to, že veci, ktoré z toho hovoríme, sú rizikové. No a o forexe sme sa nerozprávali nejaké tie 2 dni. Zatiaľ sa toho neudialo až tak veľa, až na možno menšiu korekciu. A otázkou tohto týždňa bude, či posilňovanie amerického dolára bude pokračovať alebo nebude pokračovať. Začneme touto otázkou. Čo si myslíš ty? Takže dobrý deň, ja si myslím, že zatiaľ posilňovanie doláru nekončí, ale mohli by sme vidieť zastavenie v tomto trende, a to hlavne kvôli očakávaniam stredajšieho zasadnutia, teda komentárov FOMC, zverejnení zápisnice teda, a táto zápisnica si myslím, že by mohla byť na rozdiel od tých ostatných, ktoré boli skôr jastrabie, by mohla byť holubičia, a ak by aj nebola, predtým rozpráva Bernanke, ktorý sa bude snažiť cieliť tie očakávania investorov na to, že aj keď sa ekonomika možno zlepší, alebo aj keď sa pracovný trh zlepší, Fed stále bude sa snažiť udržiavať úrokové sadzby nízke, a myslím si, že tie komentáre členov FOMC o tom, že QE skončí, sú zatiaľ určené len na očakávania toho, aby sa obchodníci nebáli, že Fed môže stratiť kontrolu nad tou menovou politikou, takže podľa mňa je to skôr len tak cielenie očakávaní, to čo teraz robia sadzby a objem QE podľa mňa ostane bez meny ešte celý tento rok. Zatiaľ sme videli, že všetky meny získali asi 100 bodov, euro od svojich minim 100 bodov, austrálsky, novozelandský dolar 100 bodov, avšak to, čo 100 bodov stratilo momentálne je britská libra, kde sme videli nižšie čísla inflácie, čo naznačuje vyššiu pravdepodobnosť QE a tým pádom slabšiu britskú libru. No a atakujeme teda tie minima, ktoré sme mali za posledný týždeň. Čo si myslíš, kam britská libra asi môže smerovať? Zatiaľ, keď sme videli nejaké obratové signály na austrálskom dolári trošku slabší, na novozelandskom dolári lepší, na eure tiež nejaký obratový signál tam bol, na kabli vôbec. Ostávali sme pod silnou rezistenciou 1,50, 2,50, 1,53, a už ráno to vyzeralo teda, že kábel včera nedokázal zobraziť ten optimizmus, ktorý mali tie ostatné meny, môžeme si to potom neskôr ukázať na grafoch. A jednoducho ten výhľad zatiaľ sme mali neutrálny, ale s tým, že riziko tam je poklesu, alebo teda ďalšieho poklesu, a to riziko sa mohlo materializovať len v prípade, ak inflačné výsledky skončia výrazne pod očakávaniami, čo sa aj stalo, a jednoducho otvárajú dvere, aby Carney prišiel vo veľkom štýle s veľkými stimulmi. Tak sme zvedali, čo spraví Carney, ale to nie je otázka od tohto týždňa. Ten týždeň budeme mať viacero dát a z Británie zďaleka data nekončia. Zajtra budú pokračovať zverejnením reportu Bank of England, rovnako retail sales, a vo štvrtok uvidíme z Veľkej Británie HDP. Takže tých čísiel bude dosť. Britská libra to má pravdepodobne našľapnuté opäť trošku problematicky, možno opäť testu tých minim, ktoré sme videli. To nám povie Jano za chvíľočku, či si to myslí alebo nie. Ale poďme ešte k tým ostatným veciam, pretože uvidíme počas týždňa ďalšie dôležité veci. Dnes to už toho veľa nebude, ale zajtra uvidíme s vplyvom na dolár FOMC a uvidíme rovnako Bernankeho príhovor, potom uvidíme Bank of Japan hlavne zajtra ráno, potom uvidíme PMI z Číny, potom uvidíme PMI z Európy, takže jednoducho tých vecí bude dosť. Čo si myslíš, ktorá mena môže byť najsilnejšia a najslabšia počas tohto týždňa? Ja si myslím, že celkovo prioritný pre mňa je Bernanke, FOMC, tie ostatné dáta si myslím, že trhy budú ignorovať, ale to je môj názor, a myslím si, že do stredy alebo teda do štvrtku by sme mohli vidieť najprv oslabenie doláru a potom jeho následné spevnenie. Predsa len tie komoditné meny sme mali agresívny prepad za sebou. A už aj niektoré banky volajú po tom, že sme oversold, teda prepredaní, a mohol by prísť nejaký korekčný pullback smerom nahor. Tie úrovne sú naozaj už výrazne atraktívne, hlavne pri austrálskom dolári, takže je tu priestor na to, aby tú zápisnicu FOMC trhy využili na výber ziskov, a preto si myslím, že najprv v úvode týždňa by sme mohli vidieť postup eura, postup austrálskeho doláru, a ku koncu týždňa to začne korigovať, ale ten celkový trend si myslím, že nekončí toho, že dolár je aktuálne najsilnejšou menou. Dobre, a teraz sa budem pozrieť na jednotlivé meny a to, ako sa vyvíjajú. Takže začneme samozrejme eurodolárom. A ten spomínaný bičí signál tu máme na dennom grafe. Bol vytvorený bičí pohltený vzor, vidíme, že trh otvoril s gapom nadol. Dokázal skúpiť celý tento pokles, ktorý tu intradenne bol. A vidíme, že jednoducho bíci začínajú mať nejakú menšiu výhodu na trhom. A vzhľadom na to, že najbližšia nejaká silnejšia rezistencia je až na úrovni 1,2950, s výhľadom na 1,30, tak ten priestor na korekčný pohyb smerom nahor tu stále je. Samozrejme, včera ráno nebola tá situácia až takáto jednoznačná.
Boli tam prelomené ale nejaké dôležité trendové línie, ktoré poskytli signál minimálne, že sa tam niečo môže začať diať. Práve preto sme neboli včera nejako extrémne medvedí na ten trh. Zavizovali sme skôr predaje rastov a miesto tých rastov, ale jednoducho, alebo teda z tých odrazov neprišiel žiaden nejaký výraznejší pokles. Pomaly sa nám tu ale začína formovať niečo, čo pripomína pattern hlava ramena. Počkajme si ešte na pravé rameno. Nie je to pattern z tých ukážkových, ale mohol by nám jednoducho označiť dno na eure a následne potom v stredu by sme mohli vidieť nejaký väčší pohyb smerom nahor. Zaujímavé vyzerajú aktuálne opcie, kolopcie sú veľmi lacné oproti pudopciám, takže určite sa tomu bude venovať aj Ronald vo večernom obchodovaní opcií v časti live tradingu, teda opciách. Ale myslím si, že dneska skôr je tu priestor na odraz eura smerom nahor a aktuálne síce slabé dáta inflácie z UK, ten rast brzdia a možno práve preto tie pullbacky sú aktuálne zaujímavé na nákup, takže intradenný výhľad býči na eure. Na kábli, tu ale sme na dennom grafe ten spomínaný signál narast nevideli. Vidíme, že tu bola zelená sviečka, ale ona nepohltila celú tú predchádzajúcu sviečku, celé telo tej sviečky. To znamená, že ten trh nedokázal nám vyslať býči signál. Ono, na jednu stranu by sme to mohli brať ako býči signál, pretože vidíme, že dôležitá rezistencia 1,52,30, teda 1,52,20,30, je to skôr také pásmo, tak táto rezistencia dokázala byť prekonaná, ale vidíme, že prednosť by podľa môjho názoru mal dostať ten býči pohltený vzor, ktorý zlyhal, a než nejaká rezistencia, ktorá vidíme, že bola viackrát testovaná, vidíme, že najprv tu zatvoril trh pod ňou, následne na nej, potom nad ňou, pod ňou a tak ďalej, takže tá trendová, teda tá rezistencia slúži len ako nejaká opora, nie ako support ako taký. Takže aktuálne vidíme, že trh testuje opäť nové nižšie úrovne a pripomína skôr len nejaký konsolidačný trojuholník, z ktorého by sme mohli vidieť nový pokles smerom nadol. Takže môžeme si to tu nakresliť, vidíme, že ten trh vyzerá, že by mohol len opäť konsolidovať nejaký ten svoj posledný pohyb a mohol by opäť klesať. Takže na kábli zatiaľ sa výhľad zmenil na klesajúci a na tom dennom grafe takisto výhľad klesajúci. To, čo ale zlepšilo tieto pohyby, je výhľad na EURGBP. Avizovali sme formáciu hlava ramena, teda nie na live tradingu, ale počas včerajška aj dnešného dňa v aktuálnom spravodajstve a vidíme, že ten pattern sa už začal vyplňať. On poskytol veľmi dobrú príležitosť na nastúpenie do trendu a to z toho dôvodu, že na dennom grafe máme na EURGBP pod sebou veľmi silný support. Vidíme, že klesá ten cross už v podstate od februára a odtedy sme dokázali rozšíriť posledné minima len o nejakých 30 pipov. To znamená, že kým vypredaj sme videli pri maximách o nejakých 300 pipov, pri minimách to bol pokles len o 30 pipov, čo ukazuje teda na silu bíkov. Na dennom grafe samozrejme dôležité by bolo, aby sme dokázali prekonať toto rezistenčné pásmo okolo 0,085. A ako zatvoríme nad týmto pásmom, tak by sme mohli vidieť rast až k úrovni 0,86. Takže pozor na denný graf, ten by nám mohol dať ďalší býči signál, ale minimálne vzhľadom na ten denný graf a na supporty sme za hlavný býči signál, alebo teda za hlavný býči signál považujeme prelomenie línie krku tejto formácie hlava ramena. Takže ten technický setup sa nám tu postupne zlepšuje, uvidíme čo prinesie, ale zatiaľ som skôr optimistický. Čo sa týka EURCHF, tu bude tiež streda dôležitá, už sme toho spomínali, čo všetko bude v stredu, či už BOJ, Bernanke, zasadnutie FOMC a čínske dáta, ale dôležitý bude aj príhovor Jordana, ten bude o 12. nášho času, bude hovoriť myslím v Curychu a Jordan by mohol poskytnúť komentáre ohľadom menovej politiky, o tom, čo si o nej myslí a o tom, čo si myslí o silnom, teda slabšom švajčiarskom franku a hlavne o tom, čo si myslí o záporných depozitných sadzbách, pretože tam asi budú novinári prioritne cieliť túto diskusiu, keď dostanú tú možnosť. Ich cieľom bude opýtať sa na to, či aj SNB zvažuje zavedenie záporných depozitných sadzieb. Zatiaľ zaviedli len komerčné banky niektoré, neplatia tam ako také, ako celok,
na medzibankovom trhu, ale pokiaľ by naozaj sa nám zaviedla záporné depozitné sadzby, alebo teda záporný cieľ na sadzbu LIBOR, alebo teda nejakým iným spôsobom by snažili sa vytvoriť záporné depozitné sadzby, tak by to Eurchofo mohlo poslať opäť nahor. Z hľadiska hodinového grafu je pomerne zaujímavým supportom rastová trendová línia ťahaná z posledných minim, kde sme videli naposledy pomerne pekný kontakt, takže jej približovanie by mohlo otvoriť priestor na ďalší rast, takže pokiaľ uvidíme pokles sem k úrovni 1.2430, tak to poskytne zaujímavú príležitosť na nákup. Určite, ale treba si dať pozor na stop lossy a na to, aby sme sa zbytočne nedostali von z pozície, ktorá môže mať pomerne veľký potenciál. Vidíme, že úroveň 1.2390 hneď je pomerne silným supportom pod touto úrovňou, takže ak nejaké stop lossy, tak určite až výraznejšie pod tieto úrovne, možno až nejakých 100 bodov, pretože je zbytočné nechať sa vystopovať z dlhej pozície tým, že sme nastúpili do trendu príliš skoro. Pri USDCHF takisto rastový trend, tu ale nejaký jednoznačný signál nemáme, pretože trh už výrazne prekonal posledné rezistencie a zatiaľ sa k ich retestu nevrátil. Na USDJPY sme mali zaujímavé včerajšiu seansu. Amari, ekonomický minister, povedal, že jen už skorigoval svoje predchádzajúce príliš silné úrovne a je na rovnovážnych úrovniach. To bolo vyjadrenie, ktoré sme od Amariho teda nečakali, ani teda od japonských politikov, a preto sme hovorili teda, že toto bol určite nejaký zlý preklad, a vidíme, že trh to takisto zobral. Ten pokles bol veľmi rýchlo skúpený a opäť sa pohybujeme na vyšších úrovniach. Myslím si, že pred BOJ nehrozí žiaden výraznejší pokles. A mohli by sme vidieť pokles len v súvislosti so stredajším FOMC, ale pokiaľ sa odstávame nad úrovňou 102 alebo 101,80 je ten výhľad rastový. Myslím si, že tie poklesy stále zaujímavé na nákup. Ešte raz, ostávame nad psychologickou úrovňou 100, čo je úplná bašta bíkov, takže nad týmto je asi tých predajných objednávok len veľmi málo a ten výhľad ostáva rastový. Už sa dostávame aj tej zaujímavej časti, to sú komoditné meny, austrálsky dolár, pozrime sa, aký máme agresívny prepad za sebou. A je teda už, môžeme mať nejaký, alebo teda ešte taký len veľmi mierny medvedí pohltený vzor, tu bol vytvorený počas včerajška a mohol by naznačovať nejakú ochotu bíkov alebo ochotu medveďov vybrať časť ziskov. Vidíme, že naozaj ten pokles bol extrémne agresívny a naozaj jednoducho aj takú miernu príležitosť by obchodníci mohli využiť, takže prečo toto nenastúpiť dlhou pozíciou, pokiaľ sme prelomili aj nejakú dôležitú klesajúcu trendovú líniu. Takže vidíme, že to je línia, ktorá viackrát nám odrazila ten trh nadol a aktuálne, pokiaľ by sme videli aj retest, takže možno niekde pásmo 1,20, teda 0,9760 vyzerá byť zaujímavé na dlhé pozície, pretože priestor narast obrovský, stop loss pod nové minima, to nie je nejaká veľká strata. Takže mne to príde ako zaujímavá pozícia, takisto ako pri eure, aj tu sú opcie po tom veľkom prepade veľmi lacné, hlavne teda kolopcie, takže je tam príležitosť na to, aby obchodníci využili túto príležitosť, ktorú čakáme, že FOMC prinesie skôr holubičie komentáre, aj keď to teraz nebolo jeho zvykom. Podobne je na tom aj novozelandský dolár, ktorý agresívne prelomil pod support 0,8150, ale vidíme, že včera sa dokázal hneď na neho vrátiť. Tým, že sme aktuálne na nejakom neistom území, vidíme, že je to jednoducho prelomený support, ktorý ešte včera slúžil ako rezistencia, dneska sme videli odmietnutie rastu nad neho, takže zatiaľ tam nie je ten výhľad príliš jednoznačný a lepšie je počkať si na to, ako nám uzatvorí aj dnešná sviečka. Takže tu ešte by som bol opatrnejší, pretože nevyzerá ten trh tak dobre ako austrálsky dolár. A nakoniec kanadský dolár, ten včera dostal sa k retestu naozaj extrémne zaujímavého supportu z technického hľadiska. Keď sa pozrieme na ten trh, tak vidíme, že pohybovali sme sa presne v okolí rastovej trendovej línie a trh včera večer otestoval aj predchádzajúce minimum na úrovni, teda maximum na úrovni 1.0216, ktorého sa stal aj pekný support. Takže vidíme, že trh rázne odmietol tento support, bolo to veľmi dôležitá technická úroveň. Takto vznikajú tie zaujímavé
obchodné príležitosti tzv. High probability tradingu. Takže toto bol naozaj taký ten krásny príklad toho, ako sa dá využiť nejaká súhra supportov a rezistencií. Tú súhru sme si ukázali napríklad aj na EURGBP, samozrejme nie je to taký nejaký okamžitý vývoj, ale budeme ten vývoj ďalej sledovať, pretože vyzerá veľmi zaujímavo. Takže určite aktuálne je toho veľmi veľa, čo sa na trhu deje, zajtrajšok bude zaujímavý a dúfame, že teda budete sledovať trhy spolu s nami. Zatiaľ vám želáme pekný deň a dobrú chuť k obedu. Dovidenia.